poď dole z toho. Poď dole z toho teraz. Dobrý. Daj si na tú stenu, to je dobré. Daj mobil, odfotím to. Počúvajte, ja mám 71 mobil. Len čo má naše čísla, 6 asi? Má niekto modrú a 4. Ono by sa to dalo, počkaj. Daj sa odstenu. No a čo ďalej? Korejci sem chodia na golf, počúvaj. No. Ja tam asi celkom blbý prvod typujem, tak potom práve... Tuto som to ledva do toho kopca vyťahol. Kopec. Je to tak moc do svetla. 71 modrá, počúvate to? Ja som 71 modrá. Aj ty? Ja som 74, čo som zvedol. Ja som žltá 10.